Takže čaute, s vami je po veľmi dlhej dobe, no nie až tak dlhej dobe, s vami je Emikrafťák a áno, je tu nová postava Kenji, legendári postava, vidíte aj to nové pozadie, ale SpongeBob update sa nám už končí, takže rýchlo utrácajte. Sorry, ale prepáčte, že som tie videá vydal až tak neskoro, lebo som proste nestíhal, tak SpongeBob update, alebo event, neviem ako to povedať, končí o 1 deň a 21 hodín, takže utrácajte všetky svoje Krusty Cache a ja som tu kvôli tohto tu Sepiákovi, Mortisovi, Squidward Mortis, vidíte túto super ikonku. Dobre, takže keď ja momentálne v klube nestíham získavať tohto SpongeBob El Primo, tak asi ho nikdy nebudem mať, no. Á, to som srandoval. Veď vidíte tu moje gemíky 248, tak asi viete, že čo urobím potom. Áno, kúpim si ho. Kúpim si SpongeBob El Primo a potom z toho natočím videjko, ako pušujem SpongeBob El Primo. Takže dneska vám ukážem tento skin a toho Mortisa. Mám tu tiež nejakých veľa skinov. Dobre, takže si dám. Už sú tu peniažky. Viete čo? Dáme si trio Showdown a idem vám ukázať, ako funguje tento skin, takže no, trošku som chorý, ale to vám hádam nebude vadiť. No. Takže ja sa strašne teším, keď budem mať tohto Kenjo. A už začína kolo, takže na Mortise mám rang 24, tak si musím dať pozor. Dobre. Toto je jeho pin. Hra na klarinete. Ešte to tu vysekáme. Vytečujem teraz. Mortis je dobrý brawler, je to mytický, takže som spokojný. Aj s tým, že mám tento skin. Krásny. Tuto zoberieme Pavry, máme 9 Pavrov, super. Takže dám tento nádherný piník a teraz to vyhráme, ja to viem, že to vyhráme, lebo na Mortisem, nie, Bibinečka, Bibi. Musím utiecť, aj Bibi je strašne OP, aj keď má toľko málo Pavrov. Vidíte, čo som hovoril, že Bibi je strašne mega OP s tými Krabby Patty. A ja som mal 11 Pavrov, Bibi mala 4, aj tak ma dala dole. Ach, ale už som sa spavnul, takže Coltovia sú momentálne teraz najlepší na ranky 30, takže dám to všetko dole. Yes. Nie. Ale to bolo také tesné. No super, a teraz to prehráme. My máme hrozný tým. Hrozný, toto nič nerobia. Dobre, takže už som sa zase spavnul s 0 Pavrami. Ale nie, El Primo. Ja momentálne, keď si toho SpongeBob El Primo kúpim, tak vám natočím aj push. Takže máte sa na to tešiť. Toto je hrozné. Dobre, to by sme mali. Ja nie, SpongeBob. Aký spôsob? Dobre, to sme vyhrali prvé miesto, takže s týmto nádherným skinom, takže som si trošku opravil toho Mortisa. Mám aj quest rovno splnený, tak si mohol aj 100 týchto peňažkov Stardrop. Ja som strašne unlucky na tieto Stardropy, ale ešte tu mám ďalší Stardrop, takže ktorý mi padne tiež blbosť. Klik,
klik, áno, zase rérka, neznášam tieto rérka star dropy, ach joj. Dobre, ale to ešte nebolo všetko, teraz si tento skin ešte vyskúšam, aby som vám mohol podrobnejšie ukázať, že čo to robí, ako to vyzerá. A ešte mám aj takých 8000 blingov, takže keď ešte získam, keď sa mi podarí získať ešte 2000 blingov, tak si možno môžem dokúpiť ešte Patrick Baza a Plankton Derilla. Takže on má takéto pohyby, vidíte, nádherné, toto všetko. Ultina je takáto, mega dobrá, Penik je takýto. Áno, Mortis má aj Hypercharge, takže si to teraz ukážeme. Si dám ultinu a ono sa to vráti späť. Takže takto to vyzerá, tento skin. A tuto je spray. A tu sú tieto dve spreje z toho Moon Festivalu. To dúfam, že ste to všetko vyzbierali free. Ja som to našťastie free vyzbieral, takže super. Takže Mortis má aj spatulu, takže je toho veľa. Je to strašne veľmi dobré. A škoda, že som na Mortisa Hypercharge dostal, no. To je škoda, ale dostal som no na El Prima, na ktorého urobím takže máte sa na čo tešiť, dobre. Takže toto bolo asi celé videjko z Brawl Stars, kde som si ukazoval tohto tu Sepia Mortisa. Takže nevadí, keď z klubov nestiaham. Dúfam, či to bude dať dokúpiť za gemy, lebo keď áno, tak si ho kúpim. Mám strašne moc gemov. Už som dosť aj trénoval, takže mám 22 000 trofej. Pred ňom mi to ubralo trofej, 100 trofej mi to ubralo. Kvôli tomu, že som dostal len blbých 120 blingov, takže zase musím dorobiť. Dobre, takže sa uvidíme v ďalšom videjku, kde natočím push na El Prima SpongeBoba, takže čaute!